Ahoj, ja som Is a vítam vás pri prvom dieli s túto Spotlightov a tento raz je to hra Dino D-Day a táto hra je vlastne o tom, že sú dva týmy a vlastne je to ako vojna, takže bojujete proti sebe, ale až na to, že tu máte dinosaurov. Takže tak. Dúfam, že z toho budete aj niečo počuť, lebo neviem, nastavoval som to nejak moc. Takže ideme na nejaký server. Všetko si to ukážeme, ale musel by tu byť nejaký normálny server, takže ideme sem. Tak mám tu novú byť lepšie. Ale asi ma budete počuť. Teraz tu bol asi menší strých. Prepáčte, nejak bandika mi to nejak divne zastavil, neviem, to je jedno. Asi ste teraz nič nepočuli, alebo ste to mali vystihnuté, možno, neviem, uvidíme. Tak. Ideme, môžete si vybrať, či chcete byť títo, sú ľudia, alebo dinosaury, tak ja idem ku dinosaurom. A zoberieme si napríklad tohto. Prečo nie? No, vidíte, ste takýto dinosaurík. A tento je napríklad v tom speciálny, klasický útok. A keď potlačíte pravé, tak vybuchnete. Takže sa to dá pekne využiť. Takže ideme niekoho nájsť. A už vidím niekoho. Takže hop. A nikoho sme nezabili. Stáva sa. No. Dobre. Ja by som teraz mohol aj niekoho iného zmeniť. Napríklad zoberieme si túto. Ja ho volám Rusher, pretože uvidíte. Tak, nájdeme si pekne cieľ. A on môže brať pravým vlastne takto ovce, ktoré môže potom hádzať. Takto. Je to dosť luxusné. A preto ho volám Rusher, lebo BUM! A vlastne zabijete ho na ranu. Keď to ho poriadne nabúrate. Jo, vidíte. Zoberiem si ovečku. Aha, tak nezoberieme, lebo nás trošku zosnajpil nejaký Stef. Dobre, ja by som zase menil klasu, dáme si napríklad túto vtáka. On je docela taký, neviem, taký, jak to povedať, proste super, pretože no to už máte takto z first personu a môžete vlastne takto plachtiť, keď furt mačkáte mezerník. Dobre, ideme, on, jo, flúsa takéto blbosti. Čo vlastne toho nepriateľa otrávi a bude vidieť tak divne. Jo, tam je niekto. Ja v tejto hre ešte nie som moc dobrý, no lebo tak dneska som to vlastne začal hrať, trošku to mám nahrané na tom na Steamu. Takže, neviem, nie je to pre mňa tak. Je to proste pre mňa niečo nové, takže a mohli by sme si skúsiť aj potom človeka. No, ale tak, teraz to je jedno, teraz si nechám ešte tohto. Skočíme semka do vlaku. Prečo nie? Oh shit. Ty kravo. Poď sem ty Steve. Ako sa volá? Steve sa volá, nie? Ne, proste. No. To je ten tankerko. Hej, skúsime Raptora. To som ešte ani nehral. Inak môžete mi napísať dole do komentárov, že čo by ste chceli za hru do Spotlightov. Kľudne by som to natočil, keď ju budem mať. A tak, no. Tento vôbec neviem čo robí, ale asi má iba takéto. Jo, no tak asi myslím, že to bude tak, že keď vy vlastne na niekoho sa rozbehnete a skočíte. WTF. Videli ste to? To bol nejaký speedhacker. Vlastne vy keď sa rozbehnete a na niekoho skočíte, tak by ste ho mali akože zobrať dole. Jo, skúsime to. Keby som sa trafil, že? To by tiež nebolo od veci sa trafiť. Jo? Ne, proste. Skúsime človeka. Tak neskúsime, no, ale môžem si to zmeniť tuto. Ty krása, čo to je?
Ja sa môžem nejak premeniť na pterodaktyla, volevat. OK, neviem ako to funguje, ale... Neviem, niečo to má s pterodaktylom, tak potom to pozrieme. Vole, môj snajperský liak. Pičo, Ja, toto to môžeme pozrieť. A jak sa to dá použiť? Krásom. School of... Jo, Ečkom. Jo, už viem. No tak aha, trošku sa nám prehodil tým. Oh shit! Jo, aha! Jo, to je luxusné. Ja si tu môžem dať dielo. Počkaj. Jo. Keď držíte Ečko, tak môžete niekam pokladať dielo, ale... Aha, ono sa mi to nabíja. Dobre. Kravo. Dobre. Ja by som si ale chcel ku nim ísť, lebo... tak to nepôjde, no. Tak dáme si... tohto, to je jedno. No, za chvíľku to ukončím, lebo nechcem to mať moc dlhé a... Tak, pretože viac ako bandikam ani nemôžem mať toto 10 minút, takže... Chcem si ho kúpiť, alebo si proste ho kreknem nejak. To je jedno, a aby som tam nemal hore to divné bandikam. Jo, áno. A potom by som mohol natočiť koľko chcem. Takže to do príšte nejak urobím. A vlastne v sobotu, čo už je dneska, ale no, ja beriem ako ešte piatok. Tak v sobotu vyjde video, kde budem otvárať caseky v CS-ku. Takže dúfam, že mi tam aspoň niečo dobre padne, no. No, dobre, alebo ešte môžeme skúsiť, či by nás to tam pustilo. Ne. Dobre. Počkaj, môžeme skúsiť Spectat mod. Aha, tak to je niečo takéto. Ja som myslel, že budeme pterodaktyl. Škoda. No, to by mohli nejak urobiť ešte. Dobre. Tak, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, určite dajte like. Ak chcete viac videí z tejto série alebo z iných, určite dajte odber. A ja sa na vás budem tešiť u ďalšieho dielu nejakej inej hry alebo u iných openingov CS-kov a tak. Čau.